Ahoj, tady Jan Vojáček a vítám vás u dalšího dílu mého podcastu a dnes je mi velkým potěšením, že tady můžu přivítat Majka Spirita. Ahoj Majku. Servus Terky, čau, díky za pozvání. To je úplně ohromná vděčnost, že jsi tady. Doufám, že zase nebudu na měko, protože minule, když jsme se bavili, tak jsem byl. Díky, že jsi byl na naší akci v Brně. To bylo fajn, pamätám si to. Bylo krásný a pokud by někdo neznal Majka, což byste měli obrovský mínus, tak Mike je slovenský rapper a já bych na ten úvod řekl, že vlastně moje transformační cesta, která začala právě kolem roku 2010, 11, 12, tak mě na ní provázel Mike, aniž by to tušil. A bylo to pro mě naprosto nádherný. Málo věcí tak se mnou takovým způsobem rezonovalo jako Nový člověk. Album, který vzniklo v roce 2011. To mi je veľkou ctí. Ty si za něho dostal Slavíka, je to pravda. A já, když jsem to poslouchal, tak jsem si říkal, to není možný, to je přesně to, co cítím, to je přesně to, po čem moje duše volá. A já mám pocit, že tím, že si tady dnes... to stalo znova. Že se uzavírá takový jeden cyklus jakýsi. Jo? Protože my jsme oba ušli za tu dobu, je to 12 let, 11-12 let, obrovský kus cesty. Oba máme nádhernou rodinu. A já, když poslouchám to tvoje nové album Nového člověka, který vyšlo loni k konci roku, tak si říkám, ty vole, to je zase dokonalý. To je tak dobrý zase. Majku, ale já bych to rád s tebou tohle prošel. Prošel bych vlastně, co tam sděluješ. Rád bych se tě zeptal, jak se máš, jak jsi na tom, co tvoje životní cesta za tu dobu. A za to jsem vděčný, že jsi tady a můžem to probrat. Je mi ctí fakt byť tu, pretože sledujem teba tiež, hlavne cez COVID. Veľa som sa tiež napozeral tvojich vecí a páčilo sa mi, ako cez to ide. Že keď som potom zistil, že si inšpirovaný môjim albumom, tak mi bolo naozaj bolo to veľmi príjemné zistiť, že aj človek úplne z inej ako keby dimenzie tejto kultúry a našej generácie bol inšpirovaný mojou hudbou, tak je to fantastické, že okrem športovcov, biznismenov a umelcov to vie ísť aj do tejto sféry medicínskej, kde sa pohybuješ ty. A v této sféře já to považuji, protože to je samozřejmě můj život, moje téma, za absolutně esenciální, protože ty tam zmiňuješ právě i doktora, který chce léčit. Týmto celé začalo ten Nový človek príbeh vlastne. No veď tak je to v tej skladbe Nový človek, že ten príbeh začína tým, že doktor dostal strach, že bude zbytočný, keď všetci budú zdraví. A tým vlastne spustil tú lavínu tých udalostí, ktoré sa v tom príbehu odohrávajú, že aj starosta si všimol, že doktor hrabe len pre seba, dostal strach, že mu nič nezostane. Potom šerif dostal tiež strach, že starosta a tak ďalej. Že to proste začal celý ten doktor, ktorý prestal slúžiť tomu poslaniu, ktoré si vybral, že bude ľudí robiť zdravými. A začal, že už to zdravie nebolo cieľ, ale už to bol nástroj, ako udržať ľudí závislých na tom, čo robí doktor. A je to akože zaujímavé, že táto metafora sa za tých 12 rokov stala ešte oveľa väčšou skutočnosťou. A cez ten COVID to úplne dosiahlo taký pík, podľa mňa, že sme videli, že tým farmaceutickým veľkým firmám možno až tak naozaj nezáleží na tom bežnom človeku a jeho zdraví a jeho pohode. A hlavne tej mentálnej, lebo tá fyzická ešte ako tak je zjavná, ale to, čo sa deje v hlave alebo vnútri človeka, je častokrát oveľa dôležitejšie, ako to presne hovoríš ty. Takže bolo mi naozaj príjemne, keď som zistil, že jeden z mála tých takých hlasov zdravého rozumu, ktoré si bol ty cez COVID u nás v Čechách, lebo som sledoval samozrejme veľa zahraničných týchto odvážnych doktorov a špecialistov a akýchkoľvek medicínmanov, ktorí sa vyjadrovali
zdravým rozumom a boli automaticky deplatformovaní alebo vysmievaní alebo zničení inak. A nebolo tých hlasov veľa u nás, ale ty si bol jedný z nich a kudos za to, klobúk dolu. A bol som o to viacej rád, že keď som aspoň iskričku začal ja niekedy dávno s albumom Nový človek a teraz ten plameň nesieš ty, tak to je naozaj krásny pocit. Ona nejenom ta medicína, ale vlastně to, co tam bylo, to bylo skoro jako, jak se říká, profet. Jak je to? Profet je prorok. Jo? Že vlastně mně připadá, že když se díváš napříč tou historií a vždycky se zajímáš o nějaký fenomén, ať je to lékař, jestli skutečně uzdravuje, jestli mu o to jde, nebo jestli mu jde o to léčit, jestli starosta, jestli má jako spíš zájem lidí, anebo spíš svoji moc, tak mám pocit, že my máme úžasnou jako tendenci lidi pořád sklouzávat do toho samého. Jo, a špeciálne podľa mňa v poslednej dobe, plnej tej novej technológie, sociálnych médií a internetu, čím ďalej, tým viacej môžeš pozorovať, že skôr sa koncentrujeme na to vyzerať dobre, ako robiť to, čo je dobré. A to je podľa mňa ten základ toho, že svet je tak falošný, až je dotknutý, keď povieš niečo real. Jo. Vieš, že povedať to správne alebo to dobré je niekedy krátkodobo nepohodlné, že spôsobíš tým ľuďom nejakú akože pocitovú frustráciu alebo nejaký diskomfort, ale je to v dlhodobom meradle je to dobré, pretože robíš to, čo je správne a v dlhodobej perspektíve to bude to správne. Kdežto my sme zamerali na to instantné, na to, že nazval by som to, že toxický súcit. Že to, aby bol človek momentálne, krátkodobo v pohode so svojimi emóciami je dôležitejšie ako všetko ostatné. Ako pravda, ako realita, ako to, čo je správne. Vieš, že radšej povieš človeku, že to je OK, keď je trochu tučný, ako keby si mal konfrontovať jeho súčasný stav a povedať mu, že potrebuješ sa dostať do formy a byť fit, aby si žil dlhšie a mal krajší život. Radšej ho necháš v tom a tváriš sa, že je OK byť obézny, aby si len nepoškodil nejaké jeho momentálne pocitové rozpoloženie. Áno. A to mi príde ako proste fejkový súcit. A taká hraná empatia, vieš. A môžeš to vidieť naprieč spoločnosťou vo všetkých možných oblastiach. Že sme tak fejkoví, a sme dotknutí, keď niekto povie niečo skutočné. Ano. A real man vlastně to je něco, co se toho týká, protože co je pro tebe real man? Proč to říkám je? Protože vlastně jsou tam krásné skladby na tom albu, které se tohoto tématu týkají. Dokonce si říkal, že si zvažoval, že by to album bylo Real Man. Chvíľku sa tak pracovne volal ten projekt. Co to vlastně pro tebe znamená Real Man? Byť tým, kým naozaj si. V mojom prípade Real Man je moja verzia superhrdinu, ktorého potrebuje táto doba. Povedať to, čo si myslíš, byť odvážny, hľadať múdrosť, byť spravodlivý a mať nejakú disciplínu a nejakú sebareflexiu a snažiť sa niečo priniesť spoločnosti, byť užitočný, niečím skutočným. Asi toto sú také úplne základné hodnoty podľa mňa toho, čo to znamená byť pravý chlap, real man. A myslím si, že to je ten superhrdina, ktorého potrebuje táto doba viac ako Batman alebo Superman alebo Spider-Man. Potrebuje skutočných ľudí, ktorí sa neboja zastávať svoje hodnoty a povedať to, čo majú na srdci a čo je ich pravda. A príde mi, že veľa ľudí sa bojí vyjadriť svoj reálny názor práve kvôli tomu, aká je silná, aká je senzitívna kultúra momentálne, že všetko, čo povieš, proste môže byť nejak otočené
a zobrané, označené, že to je toxické alebo že to je nejakým spôsobom nevhodné. A čím ďalej, tým viac sa ľudia boja hovoriť to, čo si naozaj myslia. A radšej idú s takými tými klišé názormi, ktoré patria ich kmeňu, do ktorého zapadajú, že si stiahnu ten list tých klasických takých vetičiek, ktoré hovorí niekto, kto je liberál, alebo niekto, kto je demokrat, alebo niekto, kto je republikán, alebo inak sa identifikujúci človek a má proste set svojich vetičiek, ktoré používa. Ani nemusí rozmýšľať, čo ho naozaj cíti, ale proste už má predom daný zoznam vecí, ktoré hovorí. A ne, že sa ľudia boja hovoriť to, čo si myslia, ale boja sa rozmýšľať sami za seba, podľa mňa. A real man, real woman začína tam, že myslíš sám za seba a naozaj nepreberáš tie hotové pravdy od nikoho, ale snažíš sa dospieť k tým svojim vlastným. To je svoje vlastnej pravde. A tu potom prezentovať. Takže jednak hovorím o tom, čo sa snažím robiť ja a jednak sa snažím inšpirovať tým ľudí, aby tiež zobrali ten kus odvahy, spravodlivosti, múdrosti a disciplíny, ktorý majú. Každý človek to má prirodzene niekde v sebe, len to stačí z toho čerpať a snažiť sa trošku neísť stále len po komforte a potom, čo možno je tá ľahšia cesta, ale niekedy si zobrať aj na plecia trošku viac dobrovoľne tej zodpovednosti a byť real. Jsi tam zmínil velmi zásadní dva aspekty a to je vlastně 100% osobní zodpovědnost za sebe, za to, co přináším, za to, co předávám, za to, co reprezentuju, jaký hodnoty, co dělám pro sebe a pro společnost, pro svoji rodinu. Tak to je jeden ze zásadních aspektů. A druhý je strach. Strach, který vlastně je ten největší virus, je ten největší parazit, je to, co je ta největší výzva, která se jeví, že vlastně narůstá na té hmotě, které vlastně máme čelit. A vnímáš to tak, že já to tak vnímám, že pokaždé, když poslouchám to tvoje album, tak jako kdyby se mi zaktivovala víc trošku té síly, trošku víc zase té odvahy čelit tomu, protože my každý tomu čelíme. Denodenně. Denodenně. Jak tobě se daří čelit strachům, který jsou nevyhnutelný, přicházejí odevšud? Jo. Tak hlavne si musíš uvedomiť, že ten strach tam vždycky bude, že je to v podstate tiež nejaký mechanizmus, ktorý sme si evolučne vytvorili, aby sme prežili. Takže tá odvaha není neprítomnosť strachu, ale to, že napriek tomu strachu si odhodlaný urobiť to, čo je správne, čo vidíš v tej chvíli ako to práve, čo má urobiť real man, real woman. A tiež tomu čelím dennodenne a tiež mám svojich ľudí, ktorých čítam, počúvam, aby som si občerstvil v sebe tú dôveru v tú správnu cestu, aj napriek strachu ňou ísť. Tiež mám svojich mentorov, tiež mám ľudí, ktorí ma inšpirujú a chcem to len posúvať ďalej v mojej hudbe, aby som to isté, čo som našiel ja u niekoho iného, vedel posunúť zase ďalej ja. Tak, jak sa hovorí, že keď sa dostaneš na nejaký vyšší bod vo svojom živote, tak mal by si spraviť to, že sa naťahneš dole a vyťahneš tam k sebe niekoho ďalšieho. A zároveň stále pozeráš tam hore, čo je ten ďalší stupienok a kam ďalej sa dá ísť. A ja si myslím, že ten strach, tá neistota a tá bolesť sú konštantami v našom živote. Že snažiť sa tomuto sa vyhnúť je presne ten recept na to, ako byť ešte viac nešťastný a v depresii z toho, že stále prichádzajú naspäť, stále tam je neistota, stále nevieš, čo bude zajtra, stále nevieš, či tá bolesť sa nevráti ešte silnejšia. A čokoľvek robíš, tá bolesť stále prichádza v nejakej forme, aj tí najväčší milionári
aj tí najkrajší ľudia, aj tí s najväčším úspechom musia čeliť neistote a bolesti, strachu tým pádom v nejakej forme. Takže môj recept je uvedomiť si, že to k životu patrí, to je sám život. Aj tieto tienisté stránky sú bežnou súčasťou reality a vždycky budú. A tá odvaha je to, čo ti pomáha to niesť s hrdosťou a nezblázniť sa z toho. Takže nejak sa zmieriť asi s tým, že ten život bude vždycky a bolestný a bude aj neistý. A tým pádom tam bude nejaký strach a nejaké obavy, ale to ťa nemôže zastaviť, aby sa snažil robiť to, čo je podľa teba správne. Čiže inak přijdeš o tu hrdost. Je to tak. Jo, a inak zatrpkneš, stane sa z teba cynik, človek, ktorý je, dajme tomu, pesimista a už len podľa výskumov optimistický mindset je lepším zdrojom dlhovekosti ako negatívny mindset. Myslím, že už podporili nejaké výskumy, dnes sa nejaký 15% vyššie, čo môže byť 15 rokov života pre optimistu oproti pesimistovi. Takže, jak sa hovorí, pesimisti majú väčšinou pravdu, ale svet väčšinou zmenia optimisti. A či to je Steve Jobs, alebo Elon Musk, alebo akýkoľvek iný človek, ktorý zmenil svet k lepšiemu a dal ľuďom nástroje, ako robiť veci lepšie. Vždycky to bol optimista, ktorý mal nejakú víziu a videl svet a aj napriek problémom a prekážkam išiel za tým svojim volaním. To je to, čo podľa mňa veľa ľudí v tomto svete ešte neobjavilo. To svoje volanie. Sú zamestnaní svojim zamestnaním a svojim bežným malým životom a sú super v tom, ako si nájsť výhovorky, prečo neurobiť to, po čom ich duša volá. Ale keď si úspešný v niečom, čo nemáš rád a čo nerobíš úplne s láskou, predstav si, aký úspešný by si mohol byť v niečom, čo robíš, keď to naozaj miluješ. A podľa mňa to stojí za to sa o to pokúšať. Aj keď máš job, ktorý nemôžeš opustiť a musíš pracovať od 9. do 5., od 8. do 4. alebo akokoľvek, aby si uživil alebo platil hypotéku alebo postaral o rodinu. Napriek tomu stále tam je šanca vyvíjať a živiť a pracovať na tom živote, ktorý by si želal jedného dňa, aj keď to majú byť len 2 hodinky denne po práci, keď všetci idú spať. Ja si myslím, že tá vášeň, ktorú máš a tá láska k niečomu je najväčším zdrojom energie. To znamená, že ti naopak nie, že to bude bremeno, ale odľahčí ťa a dá ti v podstate krídla aj do tých vecí, ktoré nerobíš úplne rád. A ja si myslím, že sa oplatí investovať a risknúť to, že pôjdeš za svojím snom a neostaneš len v tom kolobehu tých myších závodov, ktoré všetci hráme, aby sme boli úspešní pred očami sveta. Takže hovorím späť k tomu, že je tak fejková doba, že je to až neakceptovateľné, keď si real niekedy, ale to je presne podľa mňa to, čo má byť našim cieľom. Byť úprimný k svojim naozaj s tým túžbám a nájsť to volanie tvojho srdca, že ktorým smerom chce ísť a čo chce robiť. To by malo byť podľa mňa úplne gro existencie. A keď to nájdeš, tak potom už ti je všetko jasné. Všetko zapadá, všetko už nejakým spôsobom nadväzuje a už ťa to samo vedie životom. Ale prvú vec musíš nájsť tú vášeň, musíš nájsť ten svoj talent a to, prečo si sa narodil. A každý to má jasne dané. Vieš, my sme to našli, máme tú cestu už danú a tam sú zase ďalšie výzvy a ďalšie problémy spojené s tým. Jasné, že to není už len easy potom, ale keď si to nenašiel, tak si len štúpel korok z fľaše, ktorý pláva na vlnách oceánu a je vydaný na pospas vetru a všetkým tým ostatným vplyvom. Ale ja chcem byť radšej proste motorový čln, ktorý má svoju schopnosť riadiť ten svoj smer a ísť tam, kam si vyberiem, že idem. O to sa snažím a to sa snažím
posunúť ďalej všetkým cez moju hudbu. A je to tam jasně cítit z toho. Je to tam jasně cítit. A souvisí s tím, z mýho pohledu, jak tam hezky tam dáváš, že těžké časy vytvářejí silné muže, silní muži vytvářejí dobré časy vytvářejí slabé muže a slabí muži vytvářejí těžké časy. A vlastně mně připadá, že tahle doba vlastně jako kdyby měla v sobě kastrující mechanismus. Jo, prostě kdokoliv by měl, veškerá maskulinita je toxická a kdokoliv by jenom náznakem se k tomu přibližoval, ufiknout mu ty koule nejradši nějak, což znamená různá forma čehokoliv, jak vlastně se dá dehonestovat nebo deplatformovat, nebo dokonce dneska jak si pošpinit nejrůznějším způsobem. A přesto vlastně je to ten paradox, že to řešení by mohl být ten real man, který ty koule má, který řekne ne, prostě jdeme tudy, protože tady jdeme do prdele. Tak cítíš to taky? Jako je to ta message vlastně i toho real mana? Protože maskulinita může být toxická, na tom se určitě shodneme. Presne tak. Může být. Je veľa sebeckých debilov, ktorí presne konajú akože správni chlapi, ale pritom robia veľmi zlé meno maskulinite ako takej a potom presne ľudia sú zmetení, že čo je zdravá maskulinita a čo je toxická. O tom sa môžeme baviť, ale ja si myslím, že táto doba je presne, sme v tom bode, že dobré časy vytvorili slabých chlapov a tí teraz vytvárajú ťažké časy. A to platí samozrejme aj pre ženy. To, že to je o chlapoch, je len v tom, že chlapi sú tí, čo po tisíce rokov nejakým spôsobom budovali tú spoločnosť. Ženy väčšinou trochu stáli v úzadí, starali sa o rodiny a skôr pestovali takéto to udržiavanie toho ohňa, ale chlapi sú tí, ktorí budovali, ktorí stavali katedrály, ktorí dosahovali, dobývali nové krajiny a tak ďalej. To znamená, že do veľkej miery to bolo o chlapoch. Momentálne sa to už dá povedať celkovo o ľuďoch, pretože ženy sú na rovnakom bode ako chlapi a tvorivé môžu byť takisto aj silné, aj akékoľvek, ale... Což je ten správný směr tohle, aby se to vyvážilo, ale zase jak se to uchopí, že jo, tohle. Presne tak, je to nové, to, čo žijeme momentálne. Ano. Ten svet, v ktorom sa tie tradičné role strácajú a vlastne ženy môžu robiť to, čo tradične robili iba chlapi a naopak. A tá sloboda je určite fajn v tomto, že naozaj sa verím tomu, že sa môže v mužskom tele narodiť niekto, kto sa cíti viacej femininný a proste chce robiť kaderníka alebo proste robiť nechty. A to je úplne v poriadku, tá sloboda by tam určite mala byť, ale zároveň si verím v tie tradičné hodnoty, ktoré sú overené časom a ktoré platia od starých Grékov a stoikov rímskych. A už za tých 2000 rokov neprišlo až tak k nejakým novým objavom, čo sa týka ľudskej nátury, povahy. To sú celkom stále veci, ktoré sa nemenia. Preto si cením túto nadčasovú múdrosť, ktorá je overená naozaj rokmi. Že napríklad, jedna z najdôležitejších vecí, ktoré môže spraviť chlap vo svojom živote, alebo človek vo svojom živote, je, že si uvedomí, ktoré veci môže ovplyvniť a ktoré veci nemá pod kontrolou. A zamerať sa na tie, ktoré môže ovplyvniť a musí nejakým spôsobom akceptovať a prijať tie, ktoré nemôže zmeniť. To je jedna z najdôležitejších vecí, ktoré musí spraviť človek v tejto dobe. A to súvisí aj s týmto, že momentálne ten svet je tak slobodný, až je nebezpečný pre nás. A že niektoré limity, niektoré pravidlá, ktoré sme vytvorili už 1000 ročia späť, mali svoj zmysel a keď ich chceme teraz búrať, tak si myslím, že nerobíme správnu vec, lebo nevieme, čo sa stane, keď zbúrame ten plot. Čo za tým plotom je, kvôli čomu ten plot bol postavený, má svoj nejaký zmysel. A ako náhle odstránime tieto staré zásady a nadčasové pravidlá,
tak vznikne chaos a vznikne nebezpečenstvo degenerácie. Jo. A ono vlastně za tu dobu, co vyšel Nový člověk 1, a jestli ho můžeme teď nazvat Nový člověk 2.0, jakkoliv, tak tady vidím tvoji krásnou rodinu. My oba jsme vlastně za těch 12 let se stali otci a manželi. Tak jak velká změna tohle byla pro tebe? Protože jedna věc je, když tím světem kráčíš sám za sebe, a tam z mého pohledu se i ty strachy dají jako dostat trochu možná lépe pod kontrolu, snadněji, protože jsi tam prostě sám za sebe. Ale teď už jakoby nejseš úplně sám za sebe, protože prostě máš víc odpovědnosti. Máš víc ještě té zodpovědnosti. Tady nádherné bytosti prostě spolíhají na to, že tam pro ně budeš. Presne tak. Jak moc se pro tebe změnilo ta tvoje cesta tímto? Ja si myslím, že nikto sa nemôže považovať za dospelého a vyspelého bez toho, aby neprijal viac tej zodpovednosti, ak len za svoj život. Neznamená to vždy, že musíš mať deti. Môže to byť aj tým, že si zobereš na plecia nejakú nespravodlivosť vo svete a snažíš sa ju vyriešiť, jak Martin Luther King, alebo Mahatma Gandhi, alebo kdokoľvek, aj oveľa menší, neznámy, ale kto sa postavil za správnu vec vo svojej komunite alebo vo svojej spoločnosti. Ale ten najprirodzenejší spôsob, ako vyrásť a stať sa vyspelým a dospelým, je mať rodinu a mať deti, pretože automaticky získavaš oveľa väčší diel zodpovednosti. A život je dosť, by som povedal, milší ku ľuďom, ktorí zoberú zodpovednosť, ktorí si na plecia zoberú zodpovednosť za ostatných okolo seba, pretože v tom nachádzame podľa mňa šťastie. Vieš, že sebecký človek sa väčšinou stará iba o seba a má veľa trápenia, lebo byť sebecký a trápiť sa je skoro ekvivalent. A postarať sa o niekoho iného, rozšíriť tú svoju zodpovednosť na ľudí okolo teba, minimálne teda tvoju rodinu, tvoje deti a tvoju manželku a potom ďalej tvoju komunitu, tvoju širšiu rodinu, tvoju spoločnosť, tvoj štát alebo celé ľudstvo na planete. To je spôsob, akým podľa mňa generovať viacej radosti v živote, že ten záujem od druhých a tá snaha slúžiť a byť užitočný ostatným, to naozaj generuje najväčšie množstvo šťastia v tvojom živote. Ja si myslím, že chlap naozaj dospeje, až keď má deti a keď si uvedomí, že ten malý človečík je závislý od toho, čo tatko robí vo veľkom svete a chceš byť lepší pre to dieťa. Vieš, že keby som bol single doteraz, tak si myslím, že je veľká šanca, že by môj charakter išiel dolu vodou. A že by som nepracoval tak na svojich nedostatkoch, že by som viacej sa obklopoval ľuďmi, ktorí vidia to dobré vo mne a potom si v jednom začarovanom kruhu, že si len počúvaš samú chválu a není ťažké sa ovplyvniť takými ľuďmi, keď si známy, že iba počúvaš to, čo chceš počuť. Ale ako náhle máš dieťa, máš tú zodpovednosť, tak podľa mňa viacej si nastavuješ zrkadlo. Aj to dieťa ti chtiac nechtiac nastavuje zrkadlo a uvedomuješ si, že chceš byť pre ňoho lepší, že chceš tie svoje nedostatky a chyby opraviť a posunúť sa ďalej a byť lepším príkladom. Pretože to dieťa nerobí to, čo hovoríš, ale robí to, čo robíš. A chce byť také ako ty. A môžeš ho oblbnúť na chvíľku, ale skôr či neskôr uvidíš, kým si naozaj a tú otlačku zanecháš aj v jeho duši. Takže určite Aria môže za to, že... Protože je na přebalu tvého CDčka. Je na covery môjho CDčka, pretože to je môj nový človek 2. Áno, krásna. Toto je nová verzia mňa a toto je aj... Táto fotka je podľa mňa krásny symbol toho, kde sa náš svet nachádza momentálne. Kolik má let Aria? Mala 3 roky v októbri, takže má 3 a štvrť. Jo. 3 roky má. A túto fotku som vybral práve kvôli tomu, že mám pocit, že toto krásne ilustruje našu dobu, kde sa ocitol náš svet. Tiež sme ako spoločnosť ešte také malé dieťa, ktoré len získava tú moc postupne a
myslím si, že máme veľký potenciál s tým, kam ľudstvo môže dospieť. A je to krásne sa zamýšľať nad tou budúcnosťou a mať taký ten pocit entuziazmu a byť inšpirovaný tým, že naozaj ľudia dokážu robiť nádherné veci a tvoriť úžasné umenie. A ja by som chcel hlavne inšpirovať ľudí, aby boli nadšení z toho, kam spejeme, a nie depresívni, že svet končí a však na čo budem vôbec chodiť do školy, veď aj tak zhoríme v klimatické apokalypse čoskoro. Vieš, toto nikomu nepomôže, tento mindset. Ja si myslím, že toto je tá rakovina sveta, tento pesimizmus, cynizmus a to hranie role obete, že ja, chudáčik, som sa narodil do sveta, v ktorom už všetko je zničené a ropa je vyťažená a čoskoro zhoríme a utopíme sa naraz zároveň. A toto nikdy nebolo riešením, protestovať, sťažovať sa a vyplakávať nad tým, aký je stav sveta. K lepšiemu svet zmenili ľudia, ktorí poctivo pracovali, tvorili a snažili sa nachádzať riešenia a zanechať ten svet lepším miestom, ako ho našli. A to vyžaduje trpezlivú, systematickú, vytrvalú prácu, odriekanie a veľa diskomfortu, veľa ťažkých, bolestných rokov života, aby si dospel k nejakému majstrovstvu a potom v ním prispieval k zmene, k lepšiemu. A to je ten potenciál v každom z nás, to malé dieťa, ktoré si strážime a ktoré sníva tie veľké sny a ktoré vidí tú pozitívnu budúcnosť a má všetky tie vízie, že chce byť požiarníkom, chce byť prezidentom, chce byť čímkoľvek úžasným, inšpiratívnym. A podľa mňa sme v tomto bode. Máme obrovský potenciál a nesmieme ho proste premrhať. A som rád, že na tej fotke není úplne usmiatá, jak by si možno čakal, že krásne usmiaté dieťa, pretože to není stav, v ktorom sme. Není to ideálny stav. Máme veľa problémov a nejdeme sa tváriť, že neexistujú. Ja som síce povedal, že klimatická kríza je hoax, ale ja verím v klimatickú, iba tá kríza je pre mňa hoax. Mm-hmm. Veď verím, že máme problémy, ktoré musíme riešiť aj v tejto oblasti environmentalistiky. Samozrejme, ja sám som z environmentálnej rodiny, považujem sa za environmentálne vedomého človeka a naozaj robím všetky tie veci, ktoré treba, aby som bol súčasťou riešenia a nie problému. Ale myslím si, že v istom bode aj tieto správne veci vedia prísť do bodu, kedy je to viacej škodlivé ako prínosné. A to si myslím, že je presne toto momentálne extrémne environmentálne hnutie, ktoré sa stáva až kultom, až nejakým náboženstvom svätej Gréty, kde všetci sú strašne pokakaní z toho, čo nejaká tínedžerka povie pred OSN. A pritom má byť v škole a učiť sa a nie tam proste vyplakávať, že ukradli detstvo, pritom žije vo Švédsku v nádhernej krajine s najlepším sociálnym systémom a so všetkými možnosťami, ktoré má. Úplne iným deťom sme ukradli, alebo bolo ukradnuté ich detstvo. Tie žijú v trošku iných podmienkach. A ja si myslím, že to hranie role obete nikomu nepomôže. Že sme momentálne v bode, kedy máme ten potenciál a môžeme vyrásť do nádhernej civilizácie multiplanetárnej, kde budeme proste tvoriť krásne veci a mať hojnosť všetkého. Len potrebujeme nepanikáriť a nezalamovať rukami a nechytať sa za hlavu, ale nájsť tú svoju malú trošku a venovať sa tomu, čo môžeme my urobiť pre tú lepšiu budúcnosť. A ja verím, že každý z nás má v sebe takéto dieťa, ktoré momentálne vidí ten stav toho sveta. Není to ideálne, není to na úsmev, ale není to ani na slzy a na kolaps. Takže to je ten nový člověk 2 v každém z nás. A zároveň je takový, který vzešel skrze tebe. Víc teda skrze tvoji ženu, ale přispěl si k tomu. My jsme se bavili o tom, že si vlastně užíváš to CDčko
že stárne z tvýho pohledu hezky, si to nazval. Tak je to měsíc a půl. Je to měsíc a půl, což je krásný, když to takhle projíždíš, že tam něco vlastně, co je pro tebe, bereš ho jako jeden celek, nebo je tam něco, nějaký song nebo nějaká část, která je pro tebe opravdu jako důležitá, aby lidi jako pojmuli, nebo to bereš jako celek, to sdělení toho nového CDčka? Snažil som sa urobiť čo najkomplexnejší album, takisto jak bola jednotka Nový človek, kde dostane svoje aj mladý športovec, ale aj dôchodkyňa. Hej, že naozaj mám široké spektrum ľudí, ktoré som mojou tvorbou zasiahol a není ľahké ako keby ušiť na mieru jednu pesničku pre všetkých, to je nemožné. Ano. Ale snažil som sa urobiť album, v ktorom dostanú svoje aj mladí, aj starší, aj veriaci v Boha, aj neveriaci a proste všetky skupiny ľudí, ktoré kedy počúvali moju tvorbu, či už mali radi Primetime, alebo Ženy treba ľúbiť, alebo H1.6 tvorbu. A verím, že tam naozaj je z každého môjho nejakého alter ega kúsok, aby sa našiel každý, kto má rád moju tvorbu, niečo. Ale zároveň mi to príde ako naozaj komplexný album, ktorý je pekne vystavaný a je pestrý, ale zároveň jednoliatý. Keby som mal vyzdvihnúť jednu, tak v tvojom podcaste asi by to bola tá posledná, ktorá je pokračovaním skladby Nový človek z prvého, teraz sa volá Človek a je to vlastne vec, ktorá je náschvál bez repu. Začína krásnym chorálom, ktoré spievali deti z Bratislavského zboru a plus z Grajcar, cymbalovej hudby, to sú Moraváci, ktorých som spoznal na jednej svadbe. No a táto jedna veta, ktorá začína tú skladbu, každý má dieru veľkú jak Boh vo svojom srdci, čím si ju zaplnil, vo svojom vnútri, čím si ju zaplnil. To je podľa mňa tak trochu definícia toho albumu a toho, kde sa momentálne nachádzame a ako individuá, ale ako kolektív. A to, čo je tam potom, tých 5 minút rozprávania, tak to si myslím, že je taký najväčší odkaz, keď sa bavíme akože o niečom takom spirituálnejšom, inteligentnom, tak tam myslím si, že som sa snažil dať, keby som mal posledných 5 minút, tak by som povedal toto. Alebo keby som mohol prehovoriť ku všetkým ľuďom na tomto svete na 5 minút, tak by som asi povedal toto. A to som sa snažil akože nájsť tie správne slová do maximálne 5 minút, ako povedať to najzásadnejšie. V tom všetkom, čo sa dá povedať, v tom nekonečne možnosti, ktoré môžeš povedať za 5 minút, tak som sa snažil nájsť tie správne slova, aby si po tých 5 minútach bol trošku tvoje srdce, aby bolo naplnenejšie, tvoja myseľ trochu jasnejšia a tvoje telo trošku viac, aby bolo v pokoji s tým, čím je. Či sa mi to podarilo, už nech posúdi každý sám. A já to posoudit můžu. Na mě to tak působí. Takže ti za to moc děkuju. Možná lehce odbočka od té tvé tvorby ke zdraví. Jak se cítíš? Jak jsi na tom? Co je pro tebe důležitý z hlediska kultivování svého zdraví? Co je pro tebe takový, o co to opíráš? Toto, keď sa ma spýtaš, tak hneď mi príde na 3 víťazstva denne. Fyzické víťazstvo, psychické víťazstvo, mentálne a duševné. A to sa snažím vždycky, špeciálne po novom roku, znova aktivovať do môjho života. To znamená fyzicky si zacvičiť, alebo zabehať, alebo zašportovať, urobiť ten deň aspoň hodinku, niečo preto, aby si sa hýbal, lebo vieme, že pohyb je pre telo úplne zásadný a proste v zdravom tele zdravý duch, tomu určite platí, a v zdravom duchu zdravé telo, takže je to prepojené určite navzájom, ale proste fyzické víťazstvo, niečo si zacvičiť, mentálne väčšinou pre mňa je čítanie, nejaké dobré knihy, ktorá ma inšpiruje. Nečítam romány alebo beletriu,
ale skôr čítam inšpiratívne knihy od veľkých ľudí, ktorí niečím prešli a ktorí do toho dali svoju životnú múdrosť. Momentálne sú to dosť stoici, Marcus Aurelius Seneca, ale aj samozrejme nový Jordan Peterson, Elon Musk, kdokoľvek, kto používa zdravý rozum. Trošku som odišiel od tej spirituality, také ošovskej, k takému praktickejšiemu učeniu. A tretia je duševné víťazstvo denne. Najlepšie určite sedieť v tichu 10 minút. To sa snažím. A keď nie, tak aspoň nejaká príjemná prechádzka v prírode, ktorá ťa osvieži na tej emocionálnej úrovni, že ťa zastabilizuje. To príroda dokáže krásne, to určite vieš. A je veľa ďalších spôsobov. Môže to byť čokoľvek, čo robíš naozaj s láskou, oduševnením. Ale niečo, čo proste trošku uprace tvoju dušu a ukludne tvoje emócie. Takže 3 víťazstva denne určite podľa mňa super recept na to, ako ostať zdravým. Teraz konkrétne som 8. deň bez alkoholu, lebo som si dal, že skúsim suchý január. A to je pre mňa challenge, pretože ja si dávam takú malú oslavu na konci každého dňa, že si dám jeden drink alebo jedno pivo. Skoro každý deň musím povedať, nejak som sa na to zvykol, lebo ten deň berem ako model svojho života, že tak ako prežiješ deň, tak prežiješ život. A príde mi, že keď mám tie 3 víťazstva denne a plus som urobil niečo užitočné a plus som niekomu pomohol a plus hento a tamto, tak naozaj na konci toho dňa mám chuť trošku to akoby osláviť. Ano. A trochu sa tak obzrieť späť a povedať si, že toto bol dobrý deň a poviem spať naozaj naplnený. A verím tomu, že čím viac takýchto dní si dáš za opasok, jak sa hovorí, tak tým väčšia šanca je, že potom na konci toho života, pred tým veľkým spánkom, tiež budeš mať ten pocit, že toto bol dobrý život, som naplnený, môžem ísť spať. A to si myslím, že sa odzrkadluje v každom dni. A viem, že keď nedosiahnem tie víťazstvá v ten deň, tak potom nejdem spať taký spokojný. Takže určite je dobré ich tam mať a teraz začiatkom roka si to vždy pripomeniem a snažím sa o to viacej. Takže... Sám sebe si pripravil o tú oslavu, jo, tedy? Jo, ale iba dočasne, iba kvôli tomu, že som vedel, že není lepšia šanca pre mňa, kedy to dať ako v januári. Keď som na túr v lete, na koncertoch, tak tam mi to príde, že to je užitočný nástroj dať si drink a trošku sa dať do tej náladičky a do tej perspektívy dať tú myseľ, že oslavuje život a že si prišiel inšpirovať ľudí. A nehovorím, že bez toho alkoholu sa to nedá, určite sa to dá, ale príde mi, že ťa tak trochu rozvibruje do tej vášne, ten drink správny čas. Takže je to tak trochu súčasťou toho môjho lifestylu, ale teraz som si dal taký challenge, že skúsim to bez toho. A je to celkom ľahké, by som povedal, že keď si to predstavíš, že ježiš, celý január si nedám pivo po večeri, tak to ti príde trošku, že kde bude tá radosť potom večer. Ale tak spravím si čaj a nejakým spôsobom to nemyslím a je to v pohode. Takže možno to budem praktizovať častejšie tento rok. Uvidíme. Uvidíme. Je něco takového, co letos máš jako bod, ke kterému směřuješ, jako ke kterému se raduješ, že směřuješ? Je to něco takového, nebo? Tak teším sa veľmi na to, že v lete s týmto albumom pôjdem túr po festivaloch, po kluboch, po akciách a budem prezentovať novú muziku, fresh veci a môj najlepší album podľa mňa. Takže tomu určite sa veľmi teším. Momentálne ma čaká najpríjemnejšia časť roka. Ideme do Thajska s mojou rodinkou na 2 mesiace na taký malý dôchodok. Už 3. rok po sebe. Mám to požehnanie a som naozaj vďačný, že mám takú prácu a takú pozíciu v živote, že toto si môžem dovoliť. Že nemusím čakať na ten dôchodok, až kým budem starý a chorý človek, ale že si môžem dovoliť tie vzácne chvíle bezstarostnosti, vypnutý telefón a na pláži s rodinkou už teraz, kým som ešte mladý. A to je naozaj... Majku? 333.
ale 39 v tomto živote. Ale srandu. 39? Takže, jo, ale tento rok mám 40, takže veľa rozmýšľam nad tým, že čo budem robiť ďalšiu dekádu. A myslím, že som v bode, kedy som pripravený začať niečo úplne nové. Mám takú víziu, o ktorej ešte nechcem hovoriť, lebo ešte je to len tuto, sa to formuje a vzniká to a je to ešte krehké a nechcem, aby pesimizmus ostatných ľudí nejak narušil tvorbu toho, čo vzniká, ale vidím, že som pripravený na novú etapu svojho života. Vždy som sa cítil trošku viac ako len rapper. Rap je podľa mňa nástroj, ktorý som použil na to, aby som robil to, prečo som sa podľa mňa narodil. Ale cítim, že sa mi rysuje lepší nástroj, ako budem môcť robiť to, čo chcem robiť v najbližšie dekády. A nehovorím, že prestanem robiť muziku, to sa asi nestane, pretože to je moja veľká láska, vášeň a to chcem robiť, kým budem žiť. Ale momentálne vidím jednu cestu, po ktorej viem robiť to, čo chcem robiť ešte efektívnejšie a lepšie ako cez hudbu. A idem do Thajska s tým, že idem vyvíjať túto víziu a pretaviť ju do nejakej štruktúry, tento sen, do nejakého konkrétneho plánu. A táto výzva a táto nová vízia ma naozaj, akože mi robí motýliky v bruchu. Čo už mi akože nejaké ciele alebo nejaké nové sny v hudbe už mi nerobia až také zimomriavky, ako mi robí táto nová vízia, ktorú mám. Takže cítim, že je čas začať. Možno to bude tá naozaj tá hlavná práca môjho života, ktorá len príde, lebo cítim, že do istej miery som doteraz bol ako učeň a všetky veci, ktorými som prešiel, ktoré som dosiahol, boli len nejakým nástrojom, ktorý som potreboval, aby som sa stal tým, kým som momentálne, aby som teraz mohol začať tú moju životnú prácu. A toto ma naozaj naplňa, táto vízia ma naplňa naozaj novým oduševnením a verím tomu, že o pár rokov už sa budeme baviť o konkrétnej veci, ktorú zhmotním a ktorú manifestujem do tejto reality znova. No každopádně máš minimálně jednoho fanouška už této tvé cesty, ať bude jakákoliv a budu ti držet moc palce a díky věřím. Moc rád ťa do nej zapojím. Vidím tam hneď spôsob, akým určite sa môže stať môjim partnerom na tejto ceste, pretože hovorím, je to tá istá vízia, ktorú mám v hudbe. Je to inšpirovať ľudí, aby naplnili svoj potenciál, aby sa stali tými najlepšími verziami seba samých a aby potom prispeli niečím užitočným k tomu svetu, v ktorom žijeme. A to sa dá robiť hudbou, to sa dá robiť biznisom, to sa dá robiť lekárskym poradenstvom, to sa dá robiť miliónom rôznych spôsobov a ja naozaj mám pocit, že vidím nový, ktorý je ten správny momentálne pre mňa. Já jsem měl takový nějaký pocit, že opravdu tímto my možná oba uzavíráme nějaký jeden cyklus a možná přijde nějaký další. Vždy príde ďalší. Vieš, není žiadna finálna destinácia, cieľ je cesta podľa mňa. A o tom to je, že to sa snažím naučiť sám seba, že mať radosť naozaj z tej momentálnej pozície, kde som a užívať si ten proces. Trajektória je oveľa dôležitejšia ako pozícia, podľa mňa. Vieš, že to, kde momentálne si, není až také podstatné, ako v akom kontexte sa tam nachádzaš. Či smeruješ hore, či máš nejakú víziu a či rastieš, alebo či v podstate klesáš. Lebo keď si minulý rok bol jednotka a teraz si 15, tak nemáš taký dobrý pocit, ako keď si minulý rok bol 150 a teraz si 43, tak máš oveľa lepší pocit zo seba, zo svojej momentálnej životnej situácie. To znamená, tá trajektória, na ktorej si je oveľa podstatnejšia ako tá konkrétna pozícia. A ja verím tomu, že som opäť našiel nový kopec a mám kde stúpať hore. A to je ten najkrajší pocit, ktorý nechcem
viem, že už ho nechcem len prekonať a počkať, kým budem tam hore, ale že si viem užiť aj tú cestu hore. Že napriek tomu všetkému, že ten svah je strmý a že občas tam je nejaká šmiklavá časť, kde sa môžem skotúľať dole a kde sú rôzne iné nástrahy, občas padá na teba kamene, občas tam vykúkne nejaký had, ale ty proste stúpaš hore cez tie prekážky, sa stávaš lepším. Byť tam, kde si, podľa mňa je úplný recept na to, ako nestratiť tú cestu a byť aj naplnený zároveň. Protože jeden zpěvák dokonce zpívá, že ty si ten kopec. Tak, ty si ten Mount Everest tvojho života a bola by škoda ostať len v základnom tábore. Ano. Majku, díky moc za to, že jsi přišel. Já si každou jízdu autem užívám. Nice. Prostě ty tvoje beaty. Máš také vzácné auto, že ešte má na CDčka mechaniku? Já jsem si koupil starý vůz, kde jsem zjistil, že má CD-romku. To je vzácne, ale tá kvalita tých CDčiek je stále vyššia ako to, čo počúvame cez digitál, cez telefón, takže keď chceš mať naozaj plnohodnotný zážitok z tej hudby, tak to CDčko je stále najlepší spôsob, ako to konzumovať. A já jsem byl tak nadšený, že jsem zjistil, že v tom voze je CD-romka, protože prostě to je opravdu úžasný si to pustit takhle přímo. A jsem moc vděčný taky, že nás dal dohromady Maroš Vago, skvělý kluk, který vlastně je psycholog, šaman, který si prošel úžasnou cestu a já jsem kdysi narazil vlastně na jeho cestu skrze produkty konopí, CBDium, protože konopí je z mého pohledu zázračná rostlina, která má obrovsky široké spektrum využití, kterou nám ta příroda, Bůh prostě dala a řekla, hele, tady to máte, udělejte s tím něco hezkýho a myslím si, že Maroš s celým CBDium to dělá a vlastně tak jsme se i mimo jiné, myslím, osobně potkali na akci, kterou jsme pořádali s Marošem. Ty máš k němu a k CBDiu blízko. Jo, CBDium. Jak se to stalo? Môj prvý úspešný biznis mimo hudby je práve CBDium. 2020 za mnou prišli počas covidovej krízy, keď trošku hudba išla do ústrania. Všetko zapadlo jak malo. Oslovili ma chalani s tým, že majú skvelý CBD produkt, či by som sa nechcel pridať. Samozrejme v tej dobe to bol úplný boom a zo všetkých strán som bol nejakým spôsobom, mi bolo ponúkané stať sa súčasťou niekoho CBD. Ale v týchto chalaňoch som uvidel, že idú viacej len po nejakom cash grab, že rýchli proste make money, ale že to naozaj malo víziu a že to bol naozaj vysoko kvalitný produkt, ktorý má pomáhať. A keď som začal študovať, čo všetko dokáže CBD a tieto výťažky z kanabisu, tak som pochopil, že kvôli tomuto som vlastne možno celý čas sympatizoval so zelenou zázračnou rastlinkou, aj keď mi to nebolo vždycky úplne, že mi to nepridávalo zrovna, že som bol taký, by som povedal, rebel a veľa ľudí samozrejme to hneď odsúdi, ako že si feťák a že proste propaguješ drogy. Ale ja si myslím, že kanabis není len droga, je to niečo oveľa viacej, je to naozaj úžasná zelená rastlinka, ktorá má úžasné množstvo využití. A CBDium je nielen úspešný biznisový príbeh, ale naozaj súčasť mojej cesty, pretože chalani robia presne to, čo sa snažím robiť s hudbou. Nastaviť ľuďom ten správny mindset a dať im šancu robiť to, čo ich inšpiruje. A myslím, že CBDium robí to isté, len v tej forme suplementov. A máme za sebou 3 roky. Ten rok 2021 bol úžasný, kedy sme naozaj dosiahli úžasné zárobky, aj úžasný úspech a veľa nových klientov. Potom tam bol prepad, kedy sme takmer umreli. Už to vyzeralo, že to vyhasína, ale presne napríklad Maroš urobil skvelú prácu a podťahol CBDium. Momentálne sme zastabilizovaní krásne, máme svoje tisícky klientov a slúžime ľuďom. Máme novú online poradňu, kde sa staráme, naozaj individuálne pristupujeme k týmto ľuďom, ktorí tam prídu so svojimi problémami a snažíme sa im poradiť a nastaviť tú správnu liečbu alebo tú správnu rekonvalescenciu. A máme veľké plány do budúcnosti, nové produkty na ceste.
Naozaj som z tejto značky nadšený a veľa sa učím, lebo chcem v budúcnosti robiť aj sám biznis a založiť svoju vlastnú firmu. A CBDU mi okrem iného dalo veľa aj školy v tomto, že ako sa to robí kvalitne a naozaj s tým, že vieš, prečo to robíš. Nelen, že predávaš kvalitné produkty, to má byť len výsledok tvojej činnosti. Tá misia alebo tá vízia, ktorú tá spoločnosť má mať, má byť niečo oveľa hlbšie, niečo čo naozaj buď pomáha, alebo vylepšuje životy ostatných a to CBD určite je, takže som veľmi rád, že som súčasťou tejto rodiny. Ano, ono se to krásně všechno propojuje. My jsme vlastně provazovali klub umění být zdrav, CBDium, CBDium, nebo abych to říkal správně. Jo. Takže jsme měli krásný rozhovor s Marošem, právě i společnou akci v Bratislavě, takže já právě vždy když zachytím přesně to, o čem ty mluvíš, jo? Že ty vlastně cítíš tu esenci, jdeš pod ten povrch. Vlastně máš market různých, že jo, interpretů, produktů, služeb a všeho a tak to jako sleduješ a pak u něčeho prostě si řekneš, ty vole, tam něco je. To rezonuje so mnou. Tam je něco víc. Ale o tom to je, či už robíš umenie, alebo ako biznis, nejaké produkty alebo služby. Ľudia nekupujú až tak to, čo robíš, ale skôr to, prečo to robíš. Ano. Že musia cítiť za tým tvoju jasnú víziu, to, čo ťa poháňa, aby si robil to, čo robíš. A vieš, to som urobil v hudbe, že som prišiel s niečím, čo nebolo vôbec tradičné pre slovenský rap, aby bol inteligentný, aby inšpiroval, alebo nebol aj spirituálny a jemný. A povedať, ženy treba ľúbiť, a ne this is my bitches, chcelo akože gule. A to isté, preto rezonovala tá hudba s celou generáciou a s mnohými generáciami, pretože toto s nimi niečo robilo. Toto súznelo s tým, čo aj oni cítia voči svetu, že chcú byť inteligentní, chcú byť aj jemní, chcú byť aj spirituálni. A to si vždycky nájde svoje publikum. Keď máš jasnú víziu a prezentuješ ju svetu, že prečo to robíš a robíš to naozaj preto a nelen, že to fejkuješ, tak vtedy si myslím, že sa nemusíš bať o ten fyzický úspech tých tvojich produktov alebo služieb alebo čokoľvek, čo vytváraš. To je cesta. A mě na té cestě baví to, jak se to krásně všechno propojuje. Takže je to úžasný. Yeah. Takže díky moc si vážím, že jsi přišel. Děkuju za inspiraci, kterou dáváš do prostoru. A pro mě rozhodně těch posledních 12 let jednoznačně. A budu ti moc držet palce na tvé další cestě. Ďakujem pekne. Ja chcem poďakovať tebe, že robíš to, čo robíš, Starky, že sa staráš o duševné a fyzické zdravie ľudí, ktorí za tebou prídu. A je to momentálne náročné určite. Jak sme sa bavili, že si mal predo mnou hostia, mladú babu, ktorá prišla mentálne až k tomu, že sa začala sama poškodzovať a spôsobovať si bolesť pod ťarchou toho sveta, v ktorom žijeme. Ja si myslím, že to mentálne nastavenie, ten mindset, ktorý si urobíš v hlave, je naozaj úplný dôležitý základ toho, aby si prežil ten život dobre. A keď pomôžeš jednému človeku, tak je to, ako keby si zachránil celý svet a on to pošle ďalej a ty to robíš na dennej báze, takže díky za teba. Taky děkuju a samozřejmě držím palce, aby takýto nový člověk, aby jsme pro něho vytvořili svět, který opravdu stojí za to. Díky Let's moc. do it. Let's do it. Díky moc. Díky moc. A já se budu těšit zase další čtvrtek. Ahoj. Každý má dieru veľkú jak Boh, vo svojom vnútri, čím si ju zaplnil. Každý má dieru veľkú jak Boh, vo svojom vnútri, čím si ju zaplníš. Každý má dieru veľkú jak Boh, vo svojom vnútri, čím si ju zaplnil. Každý má dieru veľkú jak Boh, vo svojom vnútri, čím
si ju zaplníš. Každý má dieru veľkú jak Boh vo svojom vnútri, čím si ju zaplnil. Každý má dieru veľkú jak Boh vo svojom vnútri, čím si ju zaplníš. Každý má dieru veľkú jak Boh vo svojom vnútri, čím si ju zaplnil. Každý má dieru veľkú jak Boh vo svojom vnútri, čím si ju zaplníš. Každý má dieru veľkú jak Boh vo svojom vnútri, čím si ju zaplnil. Každý má dieru veľkú jak Boh vo svojom vnútri, čím si ju zaplníš. Nový sa po 12 rokoch vrátil do starého sveta a našiel ho v divnom stave. Boli to najlepšie časy a boli to najhoršie časy. Ľudia si užívajú komfort, zdravie a bohatstvo a prosperujú lepšie ako kedykoľvek predtým. Ale svet je tiež nespokojnejší a ľudia sú frustrovaní a depresívni. Možno je to preto, že už roky robia to, čo znie pekne, namiesto toho, čo funguje. A nezmenili sa iba ľudia. Práca, ktorá kedysi šľachtila, teraz väzní a ubíja. Vzdelanie, ktoré bývalo cestou k slobode, sa stalo nástrojom útlaku a vymývania mozgov. Zábava, ktorá kedysi poskytovala únik, sa teraz stala otroctvom, bezduchým hýrením. Ľudia chodia do práce, ktorú neznášajú, aby splatili dlhy za veci, ktoré nepotrebujú. A to všetko len preto, aby sa mohli chváliť pred ľuďmi, na ktorých im nezáleží. Svet je ako týpek, čo dosiahol fame, ale nezvládol to. A teraz si ulieta zo svojej slávy a nevie čo o dobroty. Nič ho nebaví, nič ho neuspokojuje, pre nič sa nevie nadchnúť. Pokora, rozvaha, dôstojnosť už nie sú v jeho slovníku. Dôležitá je len moc, rýchlosť, veľkosť. Starí uverili, že ich svet je dokonalý a pritom opakujú tie isté chyby. Je to úžasná ukážka ľudského triumfu a kreativity, presne ako Titanic, pár minút predtým, ako narazil na ľadovec. Muzikanti hrajú až do konca. Nový vie, že musí dokončiť svoje dielo. Nenechá to na osud, na tých druhých. Vie, že nestačí inšpirovať a motivovať. Treba ísť príkladom. Nemôže síce zachrániť svet, ale môže zachrániť seba a priniesť svetlo. Lebo to je to, čo potrebuje svet. Viac ľudí, ktorí prinášajú svetlo. Práca je láska, ktorú je vidieť. A na triumf zloby stačí jediná vec, aby dobrí ľudia neurobili nič. Nový vie, že nemôže robiť nič lepšie ako poctivo pracovať na tom, aby získal schopnosti, ktoré mu dovolia slúžiť sebe a iným spôsobom, ktorý ho naplňuje. Môže sadiť stromy v tieni, ktorých nebude sedieť. Ľudská prirodzenosť je pracovať na tom, aby sme robili náš svet lepším. Preto sme objavili oheň, vynašli koleso, rozdelili atóm a prepojili svet pomocou malých počítačov, ktoré sa nám vojdu do vrecka. To, čo dokážeme dnes, by boli pre ľudí minulosti neuveriteľné zázraky. Nedosiahli sme tento pokrok sťažovaním sa, protestovaním ani hraním role obete, ale usilovnou prácou tvorivých a talentovaných ľudí. Tá diera veľká ako Boh vo vnútri každého z nás sa najlepšie zaplní láskou a prácou, tým, že človek robí to, čo miluje. Preto Nový napísal album o šťastí, napriek tomu, že rádio hrá iba smutné piesne. Možno tým inšpiruje mladých a naučí ich niečo, čo ich neučia v škole. Možno to potom mladí porozprávajú farárovi a prebudia v ňom zdravý rozum a srdce. Možno potom zase bude kostol plný dobrých správ a to motivuje šerifa, aby robil, čo je správne. Možno potom spravodlivé zákony pripomenú starostovi, že sú veci dôležitejšie ako moc a peniaze a ten začne zase ľuďom slúžiť. Možno to vyliečia lekára z jeho sebeckého strachu, lebo človek, ktorý vie liečiť ľudí, nikdy nebude zbytočný. A najlepšie lieči láska a ľudskosť. Vravia, že treba zanechať planétu lepšiu pre budúcu generáciu. Ale pravda je,
že treba zanechať lepšiu generáciu pre budúcu planétu. Lebo svet nemá zachraňovať teba. Ty máš zachrániť svet. Takže, čím sa chceš stať? Čo by si mal chcieť? Si pripravený nie svoj kríž? Lebo bez kríža nie je ani koruna. A každý má svoje víťazstva, aj svoje zúfalstva. Nemôžeš si vždy vybrať, či budeš žiť alebo zomreš, ale môžeš si vybrať, či budeš žiť predtým, ako zomreš. Na pravde záleží. Naše ilúzie nemajú budúcnosť. Na odvahe záleží. Naša zbabelosť nemá budúcnosť. Na práci záleží. Naša lenivosť nemá budúcnosť. Na láske záleží. Náš strach ani zloba nemajú budúcnosť. Verím, že príjmeš zodpovednosť a stane sa tým najlepším, čím sa môže stať ako človek. Jedného dňa. Možno ten deň je dnes. Žij, ako by ten deň bol dnes. Človek.